na toto potrebujeme jediného človeka. Barboru Bakošovu. Pretože ona je nielenže jedna z najestetickejšie vyzliekajúcich sa ľudí, akých poznám. Ona je naozaj, že doktor na kvetiny. Doktorka na kvetiny. Barbora Bakošová. Neviem, že či... Neviem, že či príde v tom svojom klobuku. Takom, ktorom ošetruje svoje kvety. Budeme mať respirátory. Príde sa mi postarať o Štefániu. O Emila. Ako sme nazvali tú tretiu kvetinu? Utagmev. Ja neviem, ja sa fakt neviem starať o kvetiny. A to asi vidíte. Kvetinová doktorka, Barbora Bakošová. Ahoj. Ahoj. Čau. To je diagnostika, pozri. No. Vieš o tom, že by si mohla tie kvety niekedy že sprchovať, aby tam nebol tento prach. Si to nemusela trpieť a robiť to tak každý zvlášť, tak to dáš iba do sprchy. Celé do sprchy? Celé to dáš do sprchy. Akože bez tohto, ano. Toto, osprchuješ to a hotovo. Jak seba. Dobre, dobre, toto potom osprchujem. A uvidíme, čo sa s týmto stane. No tieto už nevyliečíme, už si neozelenieme ich späť. Aha. Čiže tieto akože sa s nimi môžeš rozlúčiť. Ahoj. Čiže, ale nemusíš ich strihať, vieš čo. A hlavne ich nestrihaj takto v polke, lebo to som videla také americké záhradkárky, influencerky. Neviem, či úplne dobre. Že tak normálne obstrihávajú akože ten list do tvaru toho pôvodného, keď je to takéto. Nie, nie, to nerobte. Nie, nie. Hej, to je monstera. Monstera, ktorá potrebuje zachrániť život. To je v poriadku, neboj sa, zachránime ju. Dobre, takže ideme presadiť? Ideme. Pozri, ja som si prinesla podložku. Svoju. Prvú. Prototyp. Teda. Ktorým začneme? Týmto. Týmto? Dobre. Počkaj, Kozmo. Kozmo, čo na to povieš? Dobre? Páči sa ti to? No, pozri sa, takto si to zapneš. Toto je super. Takto. Kozmo, keď to roztrhneš, dostaneš bytku. Dobre. Takto si to ohneš trošku a vybavené. Donies hlinu. Kozmo! Ahoj! Firma. Tak to môžem povedať. Ježiš, Mária. Marošová firma sprostredkováva adoptovanie včiel. Čo znamená, že keď pracujete v nejakej spoločnosti, tak vaša spoločnosť si môže adoptovať včely. Môžete mať vlastných včelín. Alebo úl. No môžete mať úl alebo včelín, ak to nie je to isté. A môžete si adoptovať včely a tým pádom môžete mať vlastný med, firemný, alebo môžete mať rôzne prípravky z vlastného medu od vašich vlastných včiel a taktiež viete si pozerať, a to ma najviac zaujalo, vy si viete pozrieť cez livestream, že čo robia vaše včely. To je veľmi pekné. Bude hrať taká hudba v panoráme na STVčke. Áno? Nie, nebude.
na rovinu, toto naozaj nebolo príjemné, keď ma začali naháňať tie včely, ale tak nie naháňať, ale niekoľko sa začalo o mňa zaujímať. Už som fakt veľmi dlho nezažila, aké to je, keď vás štípne včela. A keď mi to začalo liesť popos tú masku, tak akože zaujímavý pocit. Ja už budem tak ďaleko, lebo som posratá. Budem sa pozerať na môjho psa, ktorý sa snaží upútať pozornosť koní, ktorí oni ju majú úplne že v paži. Ignoruje ťa, chápeš? Ignoruje. Čo môžem spraviť preto, aby včelárstvo na Slovensku prosperovalo? Jednou z takýchto možností je hlavne pre ľudí, ktorí chcú nejak pomôcť, ale nevedia ako, napríklad adoptovať si úľu nejakého včelára. Vy sa dohodnete so včelárom na nejakých podmienkach, niečo, vy mu vlastne niečo prispiejete a on vám za to potom z takéhoto včelstva garantuje med, ktorý je 100% nepančovaný, nefalšovaný a je od tých včiel, ktoré vy vlastne kvázi máte adoptované. Keď chcem, aby tá včela prosperovala, aby sa mala dobre, tak aby ten úľ bol čistý, pekný. A raňajky v cene. A raňajky majú v cene, áno. To im nosíme pel na tácke a tak. Preto aj ja tu mám takéto úle, lebo okrem iného sa páčia aj mne, aj okolo idúcim, ale dobre, tie včely možno neriešia to, ako sú pomalované tie úle, ale teda dbám na to, aby to bolo fakt prírodné drevo, aby to boli prírodné nádhery. By som chcela, že iba jednu včelu. Jednu včelu? Tak má sa dá dohodnúť na nejakých centových záležitostiach. Je. Alikvotná čiastka z nejakého celkového toho. Dobre, tak ja si objednám včelu teda. A budem mať jednu včelu, ktorú budem podporovať. Ale môžeš si adoptovať aj dve. Celý úl. Alebo celý. Dobre. Ďakujem, mám zodpovedané otázky. To je med. Oni to ukladajú do tých buniek. Ono to nemusí byť zrovna tmavé, ale oni donesú nektár a ten nektár musia niekoľkokrát vysušiť, musí im niekoľkokrát prejsť cez to trávenie. Oni dostali takýto prázdny rámik a vlastne teraz stávajú nové dielo na ňom. A koľko včiel žije v takom jednom úle? Tak okolo tých 100,000-150,000 včiel. Láska, zomreš? Z teba sa stane Včelia žena budeš? Superhrdinka? Budem píchať ľudí a... Ja budem píchať teba, ty. Tak na rovinu toho typka poštípalo asi 15 včiel, kým sme tam boli. Ale to bolo absolútne že v pohode. Ja mám pocit, že ma krk boli doteraz. No ale aby sme to urýchlili. Dúfam, že ste si všimli, že som začala vydávať vlogy von po jednom týždni. Dúfam, že mi to veľmi dlho takto vydrží. Ďakujem za váš support. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite mi dať odber. Budete úplne že najlepší na svete, ak by ste to zazdieľali, ale ja žijem dosť v najednom vesmíre, takže toto rátam, že sa asi nestane. No a teším sa na vás opäť už čoskoro. Inak mimochodom, to s tými včelami som naozaj myslela vážne a ja si naozaj budem chcieť asi adoptovať jeden úl. No ale o tom vás budem informovať. Možno, že si dáme súťaž o nejakú včelu. Tieto YouTube súťaže mi asi ešte nejdú.